Vieš, prečo keď ti na niekom začne záležať, prestaneš byť pre neho taká zaujímavá? Možno si to ani nevšimla, ale keď sa ti niekto páči, hneď vo svojom vnútri zmekneš. Znížiš svoje štandardy. Začneš sa viac snažiť a postupne prestávaš byť tou ženou, ktorá si na začiatku povedala: toto nikdy nebudem tolerovať. Zrazu si príliš milá, príliš prispôsobivá, príliš dostupná. Nie preto, že by si chcela stratiť samu seba, ale preto, že sa bojíš, že stratíš jeho. Lenže čím viac sa snažíš, tým viac sa sama vzdialuješ od seba. A práve vtedy sa začne vytrácať tá tvoja prirodzená príťažlivosť, ktorú si mala vtedy, keď si jednoducho bola sama sebou. Láska nemá byť o strachu, nemá byť o dokazovaní tvojej hodnoty. Je o tom, že si veríš, že vieš, čo si zaslúžiš a že vieš, že nemusíš nikoho presviečať, aby si to tiež uvedomil. Tvoje vnútorné nastavenie, tvoje hranice a čo zo seba dávaš, to všetko je koreňom toho, čo vo svojich vzťahoch zažívaš. A práve na tom pracujeme v balíčku Sebavedomá za jeden deň. Aby si sa nikdy viac nemusela meniť len preto, že sa ti niekto zapáčil. Ale aby si vedela zostať sama sebou a práve tým bola neodolateľná.